Som rebelka. Ja sa volám Simona, mám veľmi divokú natúru. Welcome to the underworld. Chcela som ísť proti pravidlám. Živím sa modelingom, ale teda musím povedať, že určite nie som taká tá typická Barbina modelka. Moja mamina zo mňa chcela mať slušnú holku. V puberte som mala dosť veľké ako války s rodičmi, dosť tam boli hádky. Ja som človek, ktorý chce vidieť, chce zažívať. Moja prezývka je Raptorica. Pochádza to zo slova raptor, pretože sa mi páčili tieto dinosaury, ktoré pracujú spolu, aby vlastne ulovili tú korisť. Keď si dám niečo do hlavy, tak nevidím nič iné. Proste, ak mám niečo v hlave, tak si idem bezhlavo za tým. Myslím si, že moji superi budú zastrašení mnou. Proste bohužiaľ, je to tak. Raptorica si ide po výhru. Budeme vidieť aj počuť.